Ahojte. No hádajte, čo ideme robiť, farmári. Niečo si nám priniesla, nejaký návrh, niečo. A my to budeme asi realizovať, môj názor. Niečo realizovať budeme, to je také, ako trafila si. A čo? Súvisí to s farmou. Wow. Mobil, notebook, súvisí s farmou, určite. Potrebujeme urobiť farme... Aha, web stránku. Reklamu. Áno. Áno, nejaké promo videjko. Jej, to je super. Kedy nie takto, teraz? Keď takto? Príbehy jedno s druhým. Ja som očakávala, že príde s niečím, čo bude nejaké kreatívne. Áno, prišla, ale s úplne niečím iným, čo by mňa akoby napadlo. Tak poďme chrliť kreatívu. A nie teraz? No jasné. No všetko však. Život je krátky. Od začiatku farmy, nie? Vnímam čo to tak. Čo ťa napadne a súvisí s farmou v podstate? Čo by mohlo byť zaujímavé do toho, aby nás to odprezentovalo? Tak? To sú všetky stavby napríklad? Určite malina. No, tak tam áno, malina tam musí byť. Kozenky. Všetky zvieratá, záčiky, sem tam niečo v jednej budky. Naše vence, naše nože, naša predzahradka. Naše pílenie dreva neustále, lebo to je denodenná. Naše malby. Gaboty. Nejaký nápadík, čo by si chcel odprezentovať? Všetko, každého by som dal typicky nejaká, keď je pre neho typická činnosť a pri nej by som ho chcel zachytiť. Ako takže ty budeš pápať? Že ty by si mal takú vtipnú rolu v tomto. Dobre, dobre. Čo myslíte, farmári? Hej, jasné. No. Dobre, farmári, tak ideme na to?